Čaute, čože zdravia, a vítajte pri treťom diele Game Teamu. Teraz to je, ako si povedal, Bambami Agosi. U mňa je to ešte len druhý, lebo Quake išiel na jeho. U mňa to bude parkour. Ježiši. Ale Quake vôbec nešiel, čiže... Už to začína, to také teraz sa budem viac neho smiať. Áno, ja som sa s teba nesmial. Ale no... Dobre? My sa možno sa budeme čakať. No už to začína. A začínalo mi. No, že mne. To nejde, že má malú kolegu. A Poli má maliček. A nejde mi shift. Či sprint. Shift mi ide veľmi dobre. Viete, v detsku kursa by je sprint. Vítam. No. Počkaj, lomeno. Skúsime, čo to spraví. A ty to nemáš skákať cez ten plot. Ty to máš skákať odtaď. Hej? Hop, hop, hop. Vidím, že ti to nenormálne. Čo? Vidím, že ti to nenormálne. Hop, hop. Čo? Ja som sa preskočil. Čo si spravil? Ja som ten skok preskočil, jademe. Áno si. Ďakujem za podporu. Nedáč. Áno, sú tu na mňa. Aha, prišiel na to na chôz. Takže aj moja sesternica je lepšia než Jagosi v parku. Čo? Že aj moja sesternica je lepšia než Jagosi v parku. Noč. No. Moja sesternica má 10. Ja to mám vyskočím na ten blok, ale ja sa z neho šmyknem. Áno, teraz sa tu kúpem, bo to nefunguje. No tak toto je trošku fail parkour. Viete čo, ja si to na ten koniec dohľadám. Čo? To by bola ako vodia, keby som si uložil checkpoint tam vo vode. Neznášam parkour, ale Quake milujem. Ani ja nemám lásku parkour. A tak na čo tu máme natáčať? My mohli natáčať radšej Zombie Zen. Ďalšie video bude dobré. Dobre, len pokiaľ sa nájdeme. No, ak sa nájdeme, a nič nám samozrejme nebude, ale tento parkour doskáčeme. Ty môžeš natáčať len 10 minút? Vážne? Áno. Myslíš si, že som až taký dobrý, že za 10 minút? Hej, už tu skáčeme 3 minúty. A to sme sa dostali ešte len tu na... Ja troška ďalej, ale ty len tu na... Áno, ty si dobrý. Tomáš, že to má. Že to má jak skočiť, tieto skoky nenávidím. Ja sa furt bojím, že na nich spadnem. A hlavne, keď... Hlavne, keď mi tu vadí kabelov po chatovku. Čo? Malú klávesnicu a vadí mi tu kabelov po chatovku. Ty máš tam kabel? Tu kabel. Áno, mám tu na kabel. Penieži minion na automatu. Na bankomatu. Hej, určite bankomatu. Peniazy na banku. Jak môžeš peniaze minúť na bankomate? Normálne, napchať. Tam, keď ti vyjdu Takto si peniaze, vyberaj 2 eurá. už som sa posunul ďalej. Á, čo tu? Ty si spadal. Vidím. Víteš. Čo je ten? Môžem použiť čip. Ne. A však to je respawn, to není lobby. Ale ten Nicole, to je lucky parkour, čo to dá za 5 sekúnd a ja to neviem dať. Neviem skočiť, neviem skočiť. Tak mne ide Quake lepšie ako toto. A mne ide lepšie toto ako Quake. No, kompromis. Hrozný. A ty si to aspoň hral, chápeš, že sa pohyboval po tej mape, ale jak to mám ja tu pohybovať po tej mape? Máme takto. Nie každý je skilla v parkouri jak ty, ja som skilla v Quakeu. Ale keď sú lagy, no tak ani mne nejde parkour. Hlavne keď nebude. Yes, aha, kde som? Ty to vieš. Čo? Ty si videl.
ďakujem ty. Skáč. Dámy majú prednosť. Hej! Tak prosím, môžete ísť. Ďakujem, pani. Aha, ja som to ani ja som to neskočil, neboj sa. Pane Zmelan. Čo? Zmelan. Ty si lama. Ježiš na panku Matuch. Ja len nechcem byť lepšia ako ty. Dobre, ja nemám spotené ruky, mne sa tá klavesnica šmíka. Čakaj. Nemáš spotené ruky. Vieš, Zaplavený. ako to mám ja ťažké, ja tu skáčem a zároveň editujem video z Quake, tak tam vzadu. Kto točí? Čo? Otázka, kto točí? Áno, ty, ale to len stlačíš tlačítko a natáčaš. No, Sice máš to, keď natáčaš menej FPS, ale ja to musím striehať. Musím tam dávať intro. ja by som tam dával tiež intro, ale ja neviem, jak sa tam to intro dáva. Trapas. Čo? Začiatočník. A nejde mi šprint. Mám ťa to naučiť. Maximálne, keď sa dostaneme na tam ten blok, tak budem veľmi spokojný. A áno, naučíš ma dávať. Takže možno v ďalšom videu bude intro. Možno. Pokiaľ to on pochopí, ale je to ľahké, on náraž. No ti to ukážem. Ja všetko chápem, ja to potom sedem a zabudem. Však si jednoducho stiahni Movie Maker a potom ti vysvetlím ďalej. Je to zadarmo inak. Pošleš mi Movie Maker? Však to je zadarmo na Windows, tak Ja viem, ale neviem, kde to mám stiahnuť. Však napíšeš Movie Maker, download. Moja sestra má v kompe, nie ja. Čo? Moja sestra to má v počítači. A že ty dáš len download do Google. Aha, download. No super. Ninja sa si spadol. Ja to v tom nestriham, ale aspoň si Berksosovi, aby to aspoň v tom vedel strihať. Boha. Koľko už natáčaš, aby sa ti to nevymazalo? 7 minút. Tu sme došli tak ďaleko. Asi hej. Tak toto bude asi dosť veľa dielový parkour. Áno. Vždy skončíme. No vlastne ja to vypiem a potom to znamená zapneme. Ale tak budeme robiť asi diel, dokým neprejdeme tento parkour. No spravíme 600 dielov, pokiaľ neprejdeme tento parkour. Však Ježiši. Toto je najľahší parkour, aký môže byť. A kde si? Áno. Ale ja som ho preskakala, ale to som nemusel rozprávať a robiť hovadiny. Jaké hovadiny robíš? Zomieraš, to je veľká hovadina. Ale ja nezdechínam. Ja sa respamujem. To Za posmrti? Respam. Hashtag no copyright. Ty knedlik tu prišiel, čo knedlik? Knedlík. Nie, Dani. Máme- On sa volá jak môj pes. To je znamenie. Ktorý umrel. Áno, to je detail, ale to je jeho duch, ktorý hraje Minecraft. Minútu ticha pre Jako si ho psa. Ktorý ošťal môjmu To by mi kamošovi stačilo. batoh. Čo? Si to mal vidieť, to keď sme boli ešte mladší, no ešte taký malý. Keď si pamätám, že kamarátovi som raz zahrabal tašku, tak to nechcem sa k tomu vráciť, škoda to spomenúť. No hej, ale to bolo v zime. No a tu som bola asi tretiak alebo koľkák Ja som sa zlakol, že to mám štopnuté. na základnej škole. Jo! No a sme jednoducho išli von a sme sa hrali pri takom a ja som zobral psa, že life fucking not, nie? Pustil som ho a First checkpoint. Čiže môj na to pes musíme ukončiť. stal podozrivo blízko tej tašky. To problém nebol, hej, však môže tam stať, on nebol. O, 50, Ale moment, 40 moment, a tá taška bola mokrá, takže on ju oštiel. No to je všetko. Dobre, čiže to všetko, čiže zatiaľ čus! Seva, s vami bol Jako si.